Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorým sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude poučiť vás o dôležitých aspektoch šachu, občas si teda neodpustím taký nejaký učiteľsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že sa trochu pobavíte aj teraz. Určite to nebude len o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne tak, ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu, či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete ovplyvniť. Určite ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa tak poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné práve pre tú tému, ktorú rozoberáme, ale aj z chýb, ktorých sa dopustili. A ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa na danú tému napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou treťou témou bude obmedzujte pôsobnosť súperových figúr. Keď sa nad tým zamyslíme, tak práve toto je zákonite jedným z kľúčov úspešnej stratégie. Myslím, že som to už spomínal. V šachu sú najúspešnejšie sú také postupy, ktorými prospievame sebe a ubližujeme súperovi. Už teraz rovno avizujem, že na to nadviažeme aj štvrtou témou s názvom Snažte sa prekaziť súperov plán. Obe tieto myšlienky sú úzko prepojené. Väčšinou pokiaľ obmedzujeme súperové figúry a ich pôsobnosť, tak zároveň aj čelíme jeho plánom. A platí to aj opačne. Obrana proti súperovým úmyslom je z pravidla spojená práve s určitým obmedzením jeho síl. A v šachu takúto preventívnu činnosť väčšinou nazývame profilaxia, čo je termín známy aj z mnohých iných odvetví ľudskej činnosti. Rozdiel medzi obmedzovaním a profilaxiou vidím asi najmä v tom, že obmedzenie, limitovanie pôsobnosti má taký všeobecnejší charakter. Povedzme, paralizujem nejakú figuru alebo figúry súpera a jej absencia v boji sa môže prejaviť neskôr. A zatiaľ, čo profilaxia je zameraná proti konkrétnemu plánu v danej chvíli, proti konkrétnej myšlienke súpera. Najprv sa teda budeme venovať obmedzovaniu, a príkladov z praxe majstrov sveta či uchádzačov o najvyšší titul nájdeme doslova na kila či na tony. Vrcholom obmedzovania superových síl je nevýhoda ťahu. Ešte častejšie používame ten ľubozvučný nemecký termín Zugzwang. Zugzwang je predovšetkým štandardnou metódou uplatňovania prevahy v mnohých základných teoretických koncovkách. Samozrejme, pri strednej hre, pri plnej šachovnici figur býva oveľa zriedkavejšie, ale o to je to efektnejšie. A to práve bude ilustrovať náš príklad, ktorý bude mať onedlho 100 rokov a nesie prívlastok nesmrteľná partia Zugzwangu. Je to partia Semiš Nimcovič z Kodane 1923 a víťaz partia Aron Nimcovič bol jedným z velikánov svetového šachu a jeho kniha Môj systém ovplyvnila aj viacerých budúcich šampiónov. Tak, začneme. Prvé ťahy. No, a teraz ja som spomínal som Nimcoviča. Poviem dve, tri slova aj o jeho súperovi Semišovi. Nebol to šachista takého kalibru ako Nimcovič, ale predsa len vstúpil aj do šachovej histórie, aj teórie a vlastne dodnes dva systémy nesú jeho meno. To práve v Nimcovičovej indickej obrane, ktorá vzniká po jazde C3, strelec B4, Semišovo meno nesie systém spojený s ťahom A3. Vlastne nutí čierneho k výmene na C3 a s týmto systémom Semiš dokonca svojho času porazil aj vtedajšieho majstra sveta Capablancu. Pravda, po hrubej chybe,
ale ako bol to cenný skalp a bolo to jeho najväčšie víťazstvo, dá sa povedať. No. Okrem toho teda Semišov systém poznáme aj v Kráľovskej Indickej, vrátime sa teda kúsok. Po G6, jazdec C3, strelec G7, E4, D6, Semišov systém je uvádzaný ťahom F3. Aj ten sa dodnes hráva, ešte častejšie ako ten systém proti tej Nimcovičovej Indickej. A hoci možno nepatrí k úplne hlavným systémom, má stále svojich priaznivcov. V našej partii po E6 Nimcovič bol s námi, tou svojou Nimcovičovou indickou obranou, Semiš nechcel do nej ísť. Zahral jazdec F3. Čiže to je taký, vyhol sa aj vlastnému systému a tým dopúšťa vlastne dámsky gambit, alebo čo pokračovalo, čo sa stalo aj v partii, hralo sa B6, to je vlastne základná pozícia dámskej indickej. No, aj dneska najbežnejší systém je s protifiančetom bieleho strelca, tak prišlo G3, sobesvetiam strelec G2, jazdec C3, všetko prirodzené vývinové ťahy, aj bielý spravil rošádu. Táto pozícia je bežná aj v dnešnej praxi. No. Nimcovič, som spomínal, jeho môj systém, on vlastne bol šachový modernista, síce nadviazal v niektorých veciach na Steinitza, Laskera a podobne, ale najmä v otázkach centra, pôsobenia figúr, pešiakov na centrum sa líšili. Nimcovič, aj Nimcovičová indická, aj vlastne všetky indické obrany sú založené nie na priamom obsadení centra, ale na jeho kontrole. No. A to platí aj pre túto dámsku indickú. No. Tu Nimcovič ako keby narušil vlastne tie svoje postuláty, zahral D5, priamo teda obsadzuje centrum a skutočne to na dnešný deň ani nie je najlepší ťah. Hlavný ťah tejto pozície je jazdec E4. No. Ja z toho nebudem robiť nejakú prednášku o teórii dámskej indickej. Jazdec E4 sa hráva dodnes, hráva sa to s úspechom. Po dáma C2 čierny vymení tých jazdcov a pokračuje ďalej buď C5 alebo F5. Tento variant má dobrú povesť, tu na čierny pomerne hladko vyrovná hry. No. Ambicioznejšie za bieleho po jazdec E4 je zahrať strelec D2, čiže bielý teda ponúka aj dvojicu strelcov. Po nejakom jazdec bere D2, dáma bere D2, sa bielemu podarí obsadiť to centrum. To pole E4 vlastne čierny dobrovoľne opustil, no a pravdepodobne v ďalšom priebehu bielý bude expandovať pešiakmi v centre. Za to čierny má dvojicu strelcov. Väčšinou teda čierny pokračuje strelec F6, to je myslím, jedna z najpopulárnejších reakcií. Veža C1, bielý kryje do zásoby tohto jazdca a pripravuje postup D5. Nechce hrať predtým D5, lebo to by viedlo k zdvojeniu pešiakov na C-stĺpci. No. Čierny napriek tomu zahrá C5 a po D5 vznikne taká pozícia, ktorá je typická skôr pre obranu Benoni. Táto štruktúra, pešiaci C5, D6 proti bielemu pešiakovi na D5 a bielým centra, bielý má prevahu v centre, je typická práve pre obranu Benoni. No sú tu aj samozrejme určité špecifika, ten strelec čierny na B7 väčšinou v Benoni nebýva. A tá vznikajúca pozícia je pomerne ostrá, komplikovaná. Rozhodne dáva väčšie možnosti pre ostrý boj ako tento variant s tým braním dámov na C3 po C5 alebo F5. D5 je považované predsa len za o niečo slabšie. Tu po brani na D5 bielý bude mať o niečo lepšiu pešiakovú štruktúru, to nie je celkom ideálne, ale aj Semišova reakcia jazdec E5 je v poriadku, aj takto sa dá bojovať o výhodu. Uvediem príklad z vlastnej partie, ja som kedysi s Jirkom Nunom v Pardubiciach roku 95 som zobral priamo na D5. Čierny teda spravila berie pešiakom, strelec F4, jazdec A6, normálny vývinový ťah, veža C1, teraz C5. No, problém je v tom, že vlastne po debere C5 nejaké tie slabiny čierny bude mať. Bude sa musieť s tým zmieriť. No, keď vezme pešiakom, má vysiacich pešiakov
A navyše bielý tu má takú nepríjemnú okamžitú operáciu, dáma B3. OK, napadáme strelca, ktorého nemôže kryť veža. Čierny môže tomu čeliť ponkou výmeny dám, ale aj tá nie je úplne ideálnym riešením. Príde jazdec D2 a ten tlak vzrasta. Ten pešiak je citlivý, hrozí aj jazdec C4 s napadnutím B6 pešiaka. Tu má čierny veľké problémy udržať to svoje centrum pokope. Môj super zobral jazdcom, no ale tak teraz mu ostáva ten izolovaný pešiak a nemá za ňo až takú fantastickú figurovú hru, ktorá by ho kompenzovala. No, jazdec D4, logický ťah, dáma D7. No, teraz najenergickejšie je B4. Ja som zahral dáma C2, proste dokončil som normálne vývin ťažkých figur. Dáma teda ustupuje z toho možného rentgenu, potom C stĺpci. A6, strelec G5. Veža D8, E3. Bielý stojí o niečo lepšie. V tejto chvíli jazde, najlepšou reakciou čierneho je predsa len ísť tým jazdcom na to predsunuté pole, jazdec E4. No bielý výmení tých čiernoplných strelcov, čo mu v celku vyhovuje. Zahra jazdec E2, jazdec smeruje na F4. Čierna nejaká figurová hra asi plne nekompenzuje tú slabosť toho pešiaka D5. No, čiže táto pozícia je predsa len výhodnejšia pre bieleho. Ale o výhodu, ja som povedal, o výhodu možno bojovať aj tým ťahom, ktorý zahral Semiš, to bolo jazdec E5, na čo Nimcovič zahral C6. Treba si uvedomiť, že táto partia sa hrala v marci 1923, to je už 100 rokov dozadu, vtedy samozrejme tá teória nebola tak rozvinutá ako dnes. No C6 už od podhľadu je pasívny ťah, to skutočne dnešný veľmajster by v tejto pozícii zahral jazdec A6. To je vývinový ťah a čierny si ponecháva slobodu rozhodnúť sa, že či zahrá C6 alebo C5. No, po C berie D5, E berie D5, dáma A4. Áno, bielý sa snaží vyťažiť niečo zo slabosti pola C6. Čierny môže zareagovať ťahom dáma E8. Tento variant z jazdec A6 hrával svojho času čiernymi bývalý majster sveta Karpov a celkom mal aj s ním úspechy. No. Napriek tomu teda jazdec E4 v 7. ťahu je silnejší ako D5, ale táto pozícia je v celku ešte hrateľná za čierneho. Tu keď bielý má prevahu, tak je tiež len veľmi malá. No. Po C6 tu bielý mohol tú svoju prevahu, ktorú má na začiatku partie, že začne vlastne, že otvára hru, že udáva to, aspoň z počiatku, mohol ju aj zväčšiť. No. Semiš pokračoval C bere D5. To je málo ambiciózne. To je taký ťah, ktorý vedie k symetrickej pozícii, tým bielý vlastne veľká časť, alebo možno aj úplne stráca šance na zisk nejakej hmatateľnejšej výhody. No. Logickejšia, oveľa logickejšia je expanzia v centre E4. No. Teraz čierny pravda môže teraz získať pešiaka. No. Môže zobrať na C4, bielý doberie naspäť, strelec A6. B3, B5, no teraz ten jazdec ustupuje. Môže ísť aj na E5. No, častejšie sa pravda chodí na E3. Obidva ťahy sú, myslím, dobré a sú približne rovnocenné tie ústupy. Po obidvoch ťahoch bielý môže bojovať o výhodu. A keď čierny teda získa toho pešiaka, teraz ten jazdec teda musí, ako tú väžu nechceme dať kvalitu, no tak miesto toho obetujeme centrálneho pešiaka. Ale po strelec B2 bielý stojí výborne. Čierny jednak teda zaostal vo vývine, ešte potrebuje dostať do hry tieto dve figury a aj si pomerne výrazne oslabil dámske krídlo. Bude musieť ešte stratiť nejaké tempo, okrem toho teda biele figury, bielý má dvojicu strelcov, čiže tu má veľmi dobrú kompenzáciu za pešiaka, až natoľko dobrú, že teda môže reálne bojovať o výhodu, aj celku výraznú výhodu. Vráťme sa k tej pozícii po E4. Môžete sa opýtať, že prečo nehrá čierny jazdec D7? Však to je prirodzený ťah, dokončí vývin, navyše vyzýva toho bieleho jazdca na E5, chce zjednodušiť pozíciu. No problém je v tom, že tu má bielý taktický úder. Skúste sa prípadne, zastavte si video, na chvíľku sa zamyslite, v čom by mohol byť problém tohto ťahu. No keď
ste na to chvíľu pozerali, tak ste možno zistili, že biely môže zobrať na C6. To je opäť figúria, ale len dočasná. Tú figúru získa biely náspäť. Černý pravda, že musí zobrať náspäť, teraz biely teda vezme na D5 dvakrát a po strelec B7 príde D6. Napadáme obi dvoch čiernych strelcov. Čierny vymení, no a biely vloží medziťah. Zoberie na E7, to černý musí samozrejme reagovať na to. A po král bere G2, keď sa na to pozrieme, tak biely má vlastne čistého zdravého pešiaka navyše. A i výraznú výhodu, pochopiteľne. Čiže E4 je teda kritický ťah, po ktorom teda biely to je najreálnejšia alternatíva, ktorá dáva bielemu šance bojovať o výhodu. C bere D5 je mäkké. Táto symetrická pozícia čierneho až tak nemusí sa aj až natoľko obávať. Prišlo strelec F4, bielý tiež normálne vyvíja svoje síly, na to došlo A6. Veža C1. Už tento ťah, môžeme o ňom pochybovať, nemyslím si, že zaslúži si nejako otáznik, ale A4 obmedzuje možnosti čierneho. O tom vlastne hovoríme. Ako ťah A6 naznačuje, že čierny by asi chcel expandovať na dámskom krídle a k tomu aj neskôr dojde a nakoniec teda to bielemu spôsobí aj veľké problémy. Tomuto všetkému mohol zárodku predísť, keby zahral teraz A4. Po veža C1 teda skutočne došlo B5. Dáma B3. Aj tento ťah môžeme spochybniť. Dá sa pokračovať v novšej partii z roku 1941, Maderna Guimard, zahral bielý A4. Tým teda núti čierneho k vyjadreniu na dámskom krídle, no logické je postúpiť pešiakom B4, jazdec B1, teraz prišiel teda dáma B6, jazdec D2, no branie na D4, to je veľmi nebezpečné, veža C7. To si teda nedovolil, on šiel jazdec C6 a bielý zahral jazdec B3. Po veža FC8, teraz zahral nejaký slabší ťah biely. Správne pokračovanie je jazdec D3. No, ten pešiak je stále nedotknutelný na D4 kvôli strelec E3. Toto je problém pre čierneho. A ináč teda biely mierí na to pole C5. To pole C5 je oslabené tým postupom B pešiaka. Tam bude stať biely jazdec veľmi dobre. Čiže tu na biely ešte stále môže aj bojovať o výhodu. Vráťme sa pár ťahov dozadu. Myslím, že práve ten ťah dáma B6 nie je ideálny. No, treba teda toho jazdca podľa mňa kopnúť okamžite. Jazdec D7. A po bráni na D7, teraz biely môže vpadnúť na C7, ale príde jednoducho veža B8. A tá veža je exponovaná. Teraz pozor, teraz hrozí čierny, hrozí aj zahrať G5. No, čiže a nedokáže sa udržať na tej 7, na tej predsunutej pozícii. Čiže tu po jazdec berie D7, čierny asi pomerne v pohode výrovná hry. No. Ďalšia možnosť bieleho miesto dáma B3, čo sa stalo v partii, je jazdec D3. To je podobná myšlienka. Znovu sa biely zaujíma o toto pole C5. No. Môže to aj podporiť tým, že zahra sám B4, ale môže to s tým jazdcom aj rovno skočiť na C5. No, tak aj tu tá pozícia ostáva približne vyrovnaná. Dobre, partii sa stalo dáma B3. No tak teraz čierny celku pochopiteľne vyvinul jazdca B8. To je vlastne posledná ľahká figura, ktorá ešte nevkročila do hry. No, on išiel jazdcom na C6. Dá sa ísť aj jazdec D7. Tu pravda treba rátať s taktikou. Bielý keď vezme na D7 a pokiaľ čierny teda vezme dámu, tak bielý má takýto úder, jazdec berie B5. A po dáma B5, po výmene dám, toto je vlastne vidlička a bielý získal figuru späť. No, je otázka, že či teda tu má bielý, či získa aj prevahu. No, po strel C8, veža E7, veža A2, má čierny protihru. Čiže ani toto nie je až natoľko jasné. Okrem toho teda čierny, myslím, že môže brať aj jazdcom na tom D5, na tom D7, môže si dovoliť asi aj toto. No, čiže jazdec D7 bola iná možnosť a celku hrateľná. No. Po jazde C6 Semiš zahral taký ťah, ktorý v podstate hraje trochu čiernemu do karát, rieši napätie na šachovnici a znižuje to napätie. No, zahral jazdec berie C6, toho predsunutého jazdca okamžite vymenil. Takto asi sotva môže získať bielý prevahu. Teda. No.
aj tu má biely taktický úder. Keď sa pozriete na pozíciu, na chvíľku sa zamyslíte, tak zistíte, že biely aj tuto môže zobrať na D5. A tým vlastne napadá toho práve vyvinutého jazdca. Čierny, keď vezme na E5, tak biely vloží výmenu na E7 a bude mať čistého pešiaka navyše. Čiže toto je slabé, toto je vylúčené. Čierny má, jazdec berie D4. Tak ako biely berie centrálneho pešiaka, aj čierny vezme centrálneho pešiaka. No, ďalej môže partia pokračovať výmenou na E7. Biela dáma musí ustúpiť. A teraz čierny vymení strelcov. A dá šach na B7. Táto pozícia je približne vyrovnaná. Tu je materiál vyrovnaný, aj obidve strany figúry stoja pomerne aktívne. Tu sa nemá čo obávať ani biely, ani čierny v celku. No, to síce platí aj po jazdec berie C6, ale ten čierny to má predsa len trošku jednoduchšie. A teraz od tohto momentu začne Semi štápať. Proste nenájde správny plán, nevie veľmi za čo má chytiť a v podstate behom nejakých 10-12 ťahov tú partiu prehrá. Čo dnešný špičkový veľmajster si ťažko predstaviť, že by v symetrickej pozícii bol taký dezorientovaný, ako bol Semiš. No. Ťah H3 už ťažko vysvetliť, že čo týmto vlastne chce, aký tu má plán. Jako nasledovalo, potom uvidíme, na ďalší ťah bol král H2. Ako tu zjavne nevedel, za čo má chytiť, tak môže biely zahrať napríklad jazdec E4. Toto vedie k nejakým výmenám. Tá väža napadá toho strelca C6, tu nezíska čierny pešiaka. Akože môže zobrať pešiaka, ale má ho navyše len na chvíľu. Po výmene dám, zahrám strelec G5. No a to už hneď ďalším ťahom teda môžem zlikvidovať toho jazdca a zobrať na E4. Na šachovnici ostanú, pravda, rôznofarební strelci, tá pozícia bude zrejme mať remizový charakter. No, pokiaľ čierny zahrá veža D8, no tak biely môže vymeniť a môže zobrať na E4 okamžite. To nie je strata figúry, no teraz teda, pravda, nemôže čierny brať rovno na E4, to je chyba, lebo vyvisí tá veža na D8, no ale môžeme dať medzišach. No a teraz sa opustil základný rad a biely tú figúru získa naspäť takýmto spôsobom. Hrozí mat, tak čierny si musí spraviť okno. No a biely vezme. Môže ešte aj zobrať pešiaka, ale čierny mu zviaže toho strelca. A získa toho pešiaka náspäť teraz. No, teraz po väža F4, tá väža teda musí ustúpiť, lebo ináč hrozí odskok jazdca na D6 a získal by čierny kvalitu. No. Čiže väža F4 je viac menej vynútené, čierny vezme na G3, HG3, väža krát E7. Pozrieme sa na to, vidíme väžovú koncovku, materiál je vyrovnaný. A biely stojí nominálne o čosi lepšie, má trochu lepšiu pešiakovú štruktúru, ale remiza je najpravdepodobnejší výsledok. No H3 už je taký výrazný krok na šikmú plochu, pretože H3 umožňuje černému zabrániť tomu jazdec E4 a ďalej rozvíjať nejaké ambiciózne plány, ktoré doteraz vlastne černý len reagoval, dokončoval vývin. No prišlo dáma D7. Král H2. To som spomínal už, no nie je veľmi jasné, že o čo tu Semišovi išlo. Tak prišlo jazdec H5, strelec D2, F5. No. Čierny expanduje na kráľovskom krídle, navyše biely oslabil svoje kráľovské krídlo aj tým postupom vlastne H3. Uvidíme, že onedlho bude mať problém práve s tým kráľovským krídlom. A tak čierny si povedal, že tak nejaký priestor môžem na tom kráľovskom krídle obsadiť. No, teraz prišiel dáma D1. Tak je vidno, že o čo asi Semišovi ide. Špekuluje tu s nejakými možnosťami postupu pešiaka s tým, že potom bude vysieť čierny jazdec na H5. No ale Nimcovič si to veľmi dobre uvedomil a nakoniec ho vyprovokoval k tomu. No. Lepšie je predsa len zahrať, povedzme, ťah jazdec D1. S myšlienkou zahrať strelec B4, vymeniť teda tých čiernopolných strelcov. No, to by celku sa bielemu hodilo. Akože, čierny by asi zahral A5. Tu stojí čierny o niečo lepšie. Predsa len, keď sa pozrete na tie biele figúry, no, sú veľmi pasívne. Pozícia je síce symetrická, ale biele figúry sú všetky na vlastnej polovici.
Najďalej je biela dáma na b3 a tá tiež nestojí nejak extra dobre teda. No. Pokiaľ by bieli ustúpili jasno na b1, aj tu by čierny asi pokračoval a5 a stojí lepšie o niečo. No dáma d1 sa stalo a čierny veľmi rád ako kopol toho bieleho jazdca a získal ďalší priestor a zamedzil to e4. Lebo teraz na f1 je tá biela väža, čiže okamžitý postup e4 zatiaľ jednoducho nevychádza. No, semiš na tom trvá, aj ten ťah vyzerá podivne, väža G1. No, od prvého pohľadu, čo tá väža tam robí? Myslí si bieli, že v budúcnosti nejako zahra povedzme G4 a otvorí G stupec, no k tomu nikdy nedojde v partii a je to aj nerealistické, keď sa pozrieme na tú pozíciu. No. Samozrejme, teraz mohol zahrať Nimcovič jazdec F6, stojí príjemne čiernymi aj všetko. On zahral rafinovanejší ťah, zahral strelec D6. Aj objektívne je to silnejšie. Začína proste koketovať s nejakou tou hrozbou F4 a už koncentruje, ja som spomínal, že bielý aj trošku oslabil to svoje kráľovské krídlo, koncentruje síly proti tomu bielému kráľovi. Ten sa pomaličky, ale čoraz zreteľnejšie stáva objektom útoku. Na semiš nevidel tomu odolať, ako tomu dá sa povedať, otvorenému úderu ťahom E4, akože napadá toho čierneho jazdca, no to je však chyba, ako s týmto Nimcovič rátal. No, Bielý mal zahrať radšej F4. Pravda, tu už zahra čierny jazdec F6 a stojí výrazne lepšie. No, stačí sa pozrieť na tie figury, na tie biele figury a čierne figury, ale okej, ešte čierny bude musieť nájsť cestu, ako rozlomiť tú pevnosť bieleho. No. Stojí bielý veľmi pasívne, akože tá výhoda čierneho je zreteľná, ale ešte sa bude hrať asi aj dosť dlho. Po E4 s týmto Nimcovič rátal, on rozhodne nemal v úmysle zahrať nejak G6 a zachraňovať toho jazdca. No, to by, pravda, teraz teda po eberie D5 F4 naozaj čierny má iniciatívu, ale Semiš by určite rád uzavrel pozíciu. E5, C7, A3. Zrazu sa to otočilo. No, ten bielý pešiak sa dostal z E2 až na E5, obmedzuje čierne figury. Tu stojí bielý, stojí dokonca aj o niečo lepšie. Predtým sme stále hovorili o výhode čierneho, výraznej výhode čierneho, tu sa to otočilo. No ale myšlienka Nimcoviča bola obetovať figuru. Prišlo F berie E4, dáma krát H5, veža krát F2. Pozícia sa otvorila. No a tá pôsobnosť tých bielých figur je mizerná. No, v takýchto pozíciách sa to práve prejavuje, ako zahral, bránil sa svojim šťahom dáma G5, to veľmi nepomáha. Tá dáma sa vráti na E3, ale ani tam nebude jej pozícia dostatočne pevná. No, pokiaľ zahra pasívne dáma D1, príde veža F8. Teraz hrozí jednak veža F3 s útokom teda na bod G3, ale hrozí aj okamžite zobrať na G3. S ďalším dáma D6 šach. A tým vlastne vyláka kráľa do poľa, kde mu čoskoro dá mat. No, čiže aj táto pozícia, tu sa bielý nemá ako účinne brániť. No, po nejakom kráľ H1 môže bielý samozrejme zobrať na G3. To veľmi rád aj urobí. Partii sa stalo, teda miesto dáma D1 sa stalo dáma G5. A čierny tiež zdvojil väže. Stupňuje ten tlak. Teraz ustúpil kráľ na H1 a prišlo väža F5. Dáma E3. Dobre, už teraz stojí čierny na výhru a blíži sa aj koniec partie. Ako by ste pokračovali? Skúste sa nad tým zamyslieť. Môžete si aj pauznúť video. Nemusíte cítiť žiaden tlak. No, keď ste tomu venovali pár sekúnd alebo aj minút, tak ste došli na to, že čierny môže zahrať veža E2 a po dáma B3 príde strelec A4 a tá biela dáma je chytená. Tu na bielý stráca dámu, no stojí na prehru okamžite. Nimcovič to nezahral. Nimcovič to nezahral a napriek tomu vyhral dokonca ešte rýchlejšie. On zahral strelec D3. A už
už teraz vlastne už vidíme tú konštrukciu toho cugcvangu, tej nevýhody ťahu. Biele figury sú prakticky paralizované, nehybné. Teraz teda hrozí to veža E2, no tak na to Semiš reagoval, veža C1 pokryl pole E2 a prišlo H6. Berie ešte, dáme posledné pole G5 pre budúcnosť. A tu Semiš pri plnej šachovnici figur s figurou navyše sa vzdal. Lebo je v nevýhode ťahu, je v cugcvangu. No tak skúsme si pozrieť, ako, čím môže hrať. No tento strelec na G2, ten sa nevie pohnúť. Ten nemá pole, na ktoré by mohol ísť, aby mu ho čierny nezobral. Strelec D2, no poďme na C1 a stratíme jazdca. Môže sa, tá väža na E1, tá sa hýbať nemôže, to vieme. Keď ustúpi niekam na C1, tak príde väža E2 a dáma je chytená. Pokiaľ sa pohne pešiak, zahra treba z bielý A3, čierny zahra A5. AB4, AB4, tu sa nič nemení na veci. Ešte môže zahrať B3, čierny spraví nejaký ťah, treba z král H7 a už vlastne ten cugcvang je naplno. Tu na už zase nevidno ťah za bieleho. No tak si hovoríte ešte, no dobre, však je tam ešte G4, nie? Je tam král H2. No ale na to má čierny v obidvoch prípadoch rovnakú reakciu. No na král H2, teraz je ten strelec G2 je viazaný, príde veža F3 a tá biela dáma je znovu chytená. To síce neplatí po G4, ale aj tak príde veža F3. No, ten strelec môže zobrať na F3, ale na to čierny dá mat na H2. Tak sa teda vráťme sa do tejto záverečnej pozície. Pokochajte sa pohľadom na túto pozíciu, v ktorej biely sa vzdal, pretože naozaj ako to obmedzenie pôsobnosti jeho figúry je také absolútne, že nemá ťah, ktorý by neviedol k veľkým materiálnym stratám, prípadne k tomu matu na H2, jak sme spomínali. Toto bola Nimcovičová partia. V ďalšom klipe, už avizujem vopred, si ukážeme jednu partiu Petrosiana, ktorý podľa jeho vlastných slov Nimcovič ho ovplyvnil v začiatkoch jeho kariéry. Práve ten môj systém bola, myslím, že prvá Petrosianová šachová kniha a prispela k jeho formovaniu ako šachistu a k formovaniu jeho takého osobitého štýlu. Ale o tom viacej v nasledujúcom klipe. Ďakujem za pozornosť.